Platforma Otvorená kultúra by sa kľudne mohla premenovať na platforma Otvorená nenávisť. Diváci, súhlasíte s týmto výrokom Ďordiho Dimešiho? Ako sám pokračuje, akurát ten názov by bol oveľa výstižnejší. Najnovšie táto progresívna skupina nezávislých a akože apolitických umelcov si do hľadáčika zobrala koncert svetoznámej opernej divy Anny Netrebko. Ako inak organizujú voči nemu protest? Pod slovom protest si treba predstaviť šírenie etnickej nenávisti voči ruskej Anne Netrebko. Tá sa v očiach týchto agresívnych fanatikov previnila len tým, že má ruské občianstvo, alebo tým, že podľa nich dostatočne neodsúdila vojnu na Ukrajine. Ale dôvodom má byť aj to, že o zrušenie koncertu žiadali ukrajinské orgány, akurát si aktivisti nevšimli, že tu sme na Slovensku. Nuž, skutočne dôvody hodné osobitného progresívneho zreteľa. Ale najviac ma pobavil dôvod, ktorý uvádzajú ako posledný. Vraj je koncert drahý a v čase šetrenia na kultúre sú tieto výdavky zbytočné. O miliónových výdavkoch na nezmysly Šimečkovej rodiny sa platforma nezmienuje. Ani nemôže, Šimečková nadácia je totiž jej signatárom. Je dôležité si povedať, čo je platforma Otvorená kultúra zač. Je to predĺžená ruka progresívneho Slovenska v kultúre, ktorej podporovateľmi a členmi sú okrem iných nadácia Milana Šimečku, Iniciatíva Inakosť, Dúhový Pride Bratislava či Queer Slovakia. Čiže vieme, odkiaľ fúka vietor a vybaviť by sme to mohli vetou Psi brešú a karavána ide ďalej. Ale ešte predtým by sa patrilo poďakovať riaditeľke SND Zuzane Ťapákovej nielen za odvahu, ale aj za sprostredkovanie tohto výnimočného umeleckého zážitku, na ktorý sa neskutočne teším. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.